Dnes sa pozrieme na tento kanál, ktorý zarába mesačne viac ako 10 000 eur bez toho, aby použil svoju tvár a vytváral nejaký content o svojej osobe. Poďme si teda vysvetliť, ako funguje tento typ kanálov. Tento kanál si môžete vyhľadať, je to Quick Tips. Najhlavnejšia vec je, že priamo od neho mám poskytnutú analytiku, takže budete vedieť presné čísla tohto kanála aktuálne aj spred pol roka. Poďme sa na to pozrieť, keď si kliknete na najnovšie videá, tak si všimnete, že tu nemá veľa pozretí, ale toto zdanie môže veľmi klamať. Tu vidíme teda malé pozretia, ale pozrieme si Social Blade a tu vidíme 4,6 milióna pozretí za posledných 30 dní. Takže vždycky nové videá sú nepodstatné, ale predstavte si, že hráte nejakú hru, ktorú on pravdepodobne už pokryl, pretože má 13 000 videí a vyhľadáte si, ako vyriešiť Light Chamber v Indiana Jones hre. Vyhľadá vám to nejaké výsledky a tu môžeme nájsť jeho kanál, takisto aj jeho konkurentov. Toto video bolo pridané len pred 4 mesiaci, takisto aj od jeho konkurentov, ktorí majú približne rovnako odoberateľov, a keď si pozrieme kanál jeho konkurenta, tak funguje na tom istom princípe, má 14 000 videí a postuje videá veľmi často. Keď si pozrieme Social Blade tohto jeho konkurenta, tak má približne rovnaké pozretia ako má samotný Quick Tips. Poďme teda k prvým analytikám, ktoré mám z 10. decembra, kedy december začína byť veľmi dobre platený a vidíme, že za 2,5 milióna pozretí dokázal zarobiť 10 700 $. Vidíme, že za posledných 48 hodín mal 212 000 pozretí a prvé najlepšie video malo 6 000 pozretí a druhé 3,5. To znamená, že celých týchto 212 000 je vytvorených z malých dielikov videí z celého portfólia 13 000 videí, takže týmto kanálom nezáleží mať veľa pozretí na jednom videu, ale kľudne málo pozretí, ale pravidelne. Pri týchto číslach 2,5 milióna pozretí, tuto vidíme túto sumu, tá suma súhlasí. Vidíme najlepšie zarábajúce video, má len $100 a pritom celková čiastka je 10 700. Potom je 83, 76, 76. Ide o to, že čím viacej videí, nech vám zarobí aj $2 denne, $3 denne, ale tým, že ich je veľa a každé jedno zarába, je z toho veľká čiastka. A to sme len na začiatku, pretože tu máme aj február, kedy je o milión pozretí viacej, RPM je síce menej, 3,26, ale tu sa začínal december, tu bolo $4,58, čo je fajn, veľmi suma, pretože to je gaming content. Keď si pozrieme posledných 6 mesiacov tohto kanála, tak december bol samozrejme najlepší, lebo zvyšuje sa suma, koľko dávajú firmy do reklám, takže aj celkové CPM a RPM sa zvyšuje. A tu opäť vidíme najlepšie zarábajúce videá. Ešte späť k tomu decembru, štatistika za posledných 365 dní, je to 24 miliónov pozretí a keďže tie tutoriálky sú krátke, tak priemerná doba pozerania je 1 minúta, ale to je celý ten koncept tohto štýlu videí. Vy si chcete pozrieť tutoriál a nepotrebujete stráviť dlhú dobu na tom videu, to video vám má len vyriešiť nejaký problém, vy si pozriete video, tam sa prehrá reklama a to je všetko. Presunieme sa na rok 2025. Tam už je 13,3 milióna pozretí a to je polka apríla na tomto grafe. To znamená, že už je za polovicou celého roku od decembra do decembra. To znamená, že stále tieto kanály rastú a stále sa dajú škálovať aj nad 10 000. Vidíme, že v analytikách má 236 000 pozretí a najlepšie video má len 2900 pozretí. To znamená, že neskutočné množstvo videí mu šlape naraz. Nech má video aj pár pozretí, ale celkovo to tvorí jedno veľké klbko a nabalí sa to a mesačne tak dokáže dať až 15 500 $. Tu sme si písali, bol to pre neho dobrý mesiac, najväčšie views aj revenue, koľko zarobil za mesiac. A tu je ten najväčší kľúč k takémuto úspechu, bol schopný vytvoriť 930 videí tento mesiac. A pre neho je tá kvantita vydávania videí najdôležitejšia, pretože štatisticky vám nejaké video určite rankne, tým pádom ten človek, čo vyhľadáva nejaký topik, tak na to video klikne aj bez toho, aby tam bol nejaký thumbnail, čo je super, pretože ak by ste mali na 13 000 videách vytvoriť thumbnail, si zrátajte čas, ak len na thumbnaili strávite, ja neviem, 3-4 minúty. Ešte tu máme teda lifetime štatistiky, polovica apríla, aktuálne 250 000 pozretí, to má akurát teraz. A vidíme, že rastie kontinuálne dopredu. Podľa jeho slov sa naplno tomu venuje od roku 2022 a vidíme, že tie výsledky sú na tom vidieť. Tu môžeme vidieť $900 dni a on sa to teda stále nabaluje a nabaluje. Stále sa to nabalovať bude a je to taká snehová guľa.
no je za tým veľmi veľa práce, keďže tu písal, že má 930 videó mesačne, 30 videí denne. Tie videá netočí sám, ale má na to freelancerov, ktorí mu tie videá robia a on to celé manažuje. Takisto keď začnete robiť tento content, tak za prvého pol roka nemôžete čakať, že budete mať nejaké výsledky. Samozrejme, ak viete vyrobiť veľa videí, tak áno, ale je to dlhodobo škálovateľné a čím dlhšie sa to robí, tak tým lepšie. Dúfam, vám to zväčšilo nejaký obzor, akým spôsobom sa dá zarobiť na YouTube, že sú to aj tutoriály a teda je viacej spôsobov, nie len točenie challengeov, vlogov a podobne. To by sme mali zatiaľ všetko a vidíme sa na budúce.